Žiaci základných a stredných škôl z celého Slovenska v najbližších rokoch vybudujú v Mošovciach a v Borcovej pri Martine najväčšiu učebnú pomôcku. Mapu sveta z hliny, s ktorou sa pokúsia zapísať aj do Guinnessovej knihy rekordov. Vybudovať by mali celkovo 3 mapy – slovenskú, európsku a svetovú. Žiakom v budúcnosti napomôžu pri štúdiu slovenských regiónov či rôznych kultúr a častí sveta. Si trúfneme asi tak o 4 roky začať tvoriť 6-hektárovú mapu sveta aj s oceánmi, aby žiaci 2. stupňa základných škôl, kde sa začína vyučovať zemepis, mali možnosť oboplávať svet na člnku. Práce na tomto kurióznom projekte sa začali už v lete modelovaním Slovenska. Zatiaľ je z časti sformovaný región Turca. Každú obec či mesto znázorňuje jej dominanta. Svoje regióny budú budovať ľudia z tých daných regiónov. Potom medzi tými regiónmi budeme putovať, navštevovať sa a budú sa poznávať. Mne sa to páči, lebo v Turcii toto ešte nebolo. Chceli by sme vybudovať Oravský hrad. Budovať európsku či svetovú mapu budú aj zahraniční študenti. Zo Švédska, zo Španielska, z Portugalska, z Maďarska, z Rakúska, z Čiech. Pri modelovaní map sa vystriedajú stovky študentov. Práca na tomto projekte potrvá niekoľko rokov. Súčasťou Maximapy bude aj Európske mestečko mládeže. Vybudujú ho študenti z niekoľkých krajín sveta. Peter Revús, Slovenská televízia.